Milí žiaci, dnes sa budeme venovať rysovaniu kružnice. Najprv si zopakujeme definíciu. Kružnica je množina všetkých bodov, ktoré sú rovnako vzdialené od daného bodu. Tento bod si označíme bod S a nazýva sa stred kružnice. Našou úlohou je zostrojiť kružnicu s polomerom 20 cm. Budeme to skúšať prvýkrát takto, čiže zobereme si jeden bod, bude to bod S, a skúsime si robiť body, ktoré sú od tohto bodu vzdialené 20 cm. Čiže pôjdeme na obidve strany, 20 na jednu stranu, 20 na druhú stranu, zase pôjdeme 20 na jednu stranu, 20 na druhú stranu, 20 na jednu stranu, 20 na druhú stranu. Zase 20 na jednu stranu, 20 na druhú stranu, 20 na jednu stranu, na druhú stranu. Zase pôjdeme 20 na jednu stranu, na druhú stranu. Podobne 20 na jednu stranu, zase si dáme 20. No a máme tu už dostatočné množstvo bodov a teraz si tieto body skúsime pospájať. Keby sme ich mali ešte viac a bližšie pri sebe, tak tá kružnica bude presnejšia. Tak. No a teraz sa na to pozrieme. Takže urobili sme si kružnicu na základe jej definície, čiže sme si nakreslili body, ktoré sú rovnako vzdialené od bodu ešte, ktoré sú vzdialené 20 cm a sme si ich pospájali. Nie je to veľmi pekné, pretože keby sme to chceli mať krajšie, tak musíme mať tých bodov ešte viac. A teraz sa spýtame, či sa tá kružnica nedá zostrojiť aj nejak inak. Na to, aby sme mali túto kružnicu krajšiu, použijeme kružidlo. Čiže najprv si označíme stred bodom S. Teraz do kružidla naberieme 20 cm. Čiže takto. Respektíve takto. A teraz hrot kružidla si zapichneme do bodu S. A budeme sa snažiť narysovať túto kružnicu. Čiže dáme si preč fixku a budeme rysovať. Stále máme v kružidle vzdialenosť 20 cm. No a tento pokus dopadol takto. Takže vidíme, že keď mám túto kružnicu nakreslenú kružidlom a som došikovná, tak je táto kružnica krajšia, ako keby som robila pomocou jednotlivých bodov. Túto kružnicu si označím písmenom K. Môžem si ešte vyznačiť pravidkom polomer tejto kružnice. Polomer tejto kružnice bude 20 cm a označím si to malým písmenom R. Teraz vám odporúčam, aby ste si rysovanie kružnice trénovali do zošita a verím, že sa vám bude dariť lepšie ako mne pri tabuli. Teším sa na stretnutie na budúce.